Matej Kašlík je jedným z dvoch debutantov v národnom týme pre nemecký pohár. Matej, tak skús sa pochváliť, kedy a kde ťa zastihla tá pozvanka. Bolo to, doma som bol a tréner Frihal mi volal, že oznamuje mi, že dostal som sa do nominácie na nemecký pohár a veľmi ma to potešilo. Takže som rád a budem sa snažiť, aby som čo najviac pomohol týmu a bude to pre mňa čest si obliecť znova po ročnej pauze slovenský dres. Prvý kontakt, prvý telefón, prvá správa možno išla komu? Prví tréneri. Tréneri mi to oznámili ešte 3 dní asi predtým, ale ešte som to bral, keď mi nikto nevolal z repre, tak a už potom o 3 dní mi volal pán Frihal a oznámil mi, že som sa dostal do nominácie. A ty si sa možno s kým s prvým podelil o túto radostnú správu? Tak určite rodičia, keďže majú veľmi veľkú zásluhu na tom a potom celej rodine a hlavne tej rodine som najskôr volal. Nemecký pohár, 3 zápasy, medzinárodný ľad. Ty si ho zažil už v juniorskej kategórii, ale v tej mužskej je to niečo úplne iné. Tak ako sa cítiš byť pripravený? Tá forma zatiaľ sa ukazuje veľmi dobre z tvojho hľadiska. Dosiaľ 10 zápasov, 13 bodov. Tak myslím si, že formu mám dobrú, aj dobre sa cítim teraz, ale ako si hovoril, že je to úplne iné ako ten juniorský hokej a som zvedavý sám, ako to zvládnem, ale myslím si, že som výborne pripravený a pôjdem do každého zápasu najlepšie, ako viem a čo najviac pomôcť týmu. V juniorke si hrával v Kanade, potom si sa vlastne vrátil na Slovensko. Možno jeden z takých tých cieľov alebo dôvodov, prečo si sa vrátil na Slovensko, je teraz splnený, byť trošku viac na očiach vedeniu mužskej reprezentácie a dostať sa tam? Tak určite áno a hlavne do tej mužskej reprezentácie berú z tých mužských líg a nehovorím, že to bol úplne dôvod do tej reprezentácie sa takto dostať, ale určite jeden z tých malých dôvodov to bol a som rád, že sa mi to podarilo celkom skoro, keďže minulý rok som viac menej celú sezónu nehral kvôli zraneniu a ako hovorím, som rád, že sa mi to podarilo túto sezónu hneď na prvom zraze. Čomu možno vďačiť za to, že máš takú pohodu momentálne na hokejke, padá ti to aj gólovo? Ani neviem, proste sme dobrá partia v týme a nie je to len zásluha mojej práce, ale celej tímovej ako hovorím, vo Zvolene tento rok je výborná partia, aj minulý rok bola a ono to ide v ruke, že keď sa darí týmu, tak sa darí aj individuálne a som rád, že hlavne tomu tímovému výkonu sa darí a dúfam, že to bude takto pokračovať na ďalej v sezóne. Do reprezentačnej prestávky zostáva ešte pár zápasov v Extralíge. Pôjdeš do nich s trošku možno väčšou eufóriou, väčšou motiváciou potom, ako si sa dozvedel túto novinku? Tak určite áno, ale nemyslím na to, proste teraz som v klube a sústredím sa na klubové výkony a určite je to motivácia, keďže ma nominovali, ale ako hovorím, idem sa sústrediť od zápasu k zápasu a teraz hlavne som v klube a tomu týmu chcem čo najviac pomôcť.